presunie a to robię ci to. A na čo? Ale To tej Európa. správy ti Európa. čo ona, že nás ohodnotí ti čo chce nejako. O je to jebe? Že to musí... Čo nás chce hodnotiť? Nie, že staršie si také, že... Ja som aj zabudnul, kde bývam, ty kokos. Že? Európa. Napíšeš Ratakatu? Ratakatu. Áno, toto nebolo do skladovej praxi, tinti linti. Kde ako to ujebal, počkaj. To alalalala? Také čo úplne také zlo, ja som sa nezviebal. Také veľmi... Ja som iné kliente smiechy som chytil, tí kokos, čo mi tam písali tie ľudia, oni sú ináč ujebaní. Kamarát, že tešíš sa na matru? Áno, chobák. Už idú. Kamarát, že ja mu píšem, tešíš sa na matru? Už jasné. A ja hovorím, že čo, pomyslel na nepáde, ale mne však iba do 10. nemôžem strať po domu, ja hovorím, jasné. Čo ti jebe ráno 7. viem to. Jak to povedal? Pri otrávení alkoholom poďme domov. To má byť ako smiešné. Ja ty si jebli, kde sa to domov. Kamarát len teraz išiel tak a skončil pri otrávení alkoholom v nemocnici. A otral som mozgu. A to tiež nie je smiešné. No ako pre koho, no neviem čo. Ty, ale ja som sa na to dobre ujebával. Ale kde to bude? Aj ticho už. Jaký ticho, že chceme, keď sa... A čo ste nadržaní, však spíme, Ale však už sme tu iba pár Poď dní a tu! musíme kúkať. Ja vám mám písať, to nebáť. Iver zavelea. Tu sa chce spať, nie? Jaký čo? No čo? To máš to aj lakom. Ja som nerozumel, čo Máš sa mi bradavka postavila. Ticho, ale vážne už. To vôbec neznám. No a čo? Alkohol robíte. Ja pane, už volujeme. Komu to hrá? Hej, kokos, poď budete sa. Väčšina. Šneko, spíš? Koľko ti už je neznášal? Keď prejde Cyril a začne tu škrabotovka sprava. Juj, chlapci, no ma mi vlasy vyskakujú sami od seba, hej. Vieš čo, ty, ja som mal také nervy, keď... Tam tu nechám škrabať, ty. Ale on musí proste, ja neviem. A zobudí sa, povedz sa ťa až burkne, chlapci, oj, ako páčka na filmy. Na tú jazdu. Páli mu zrubu do celej strany. Niekde tu, Keby som, ty koko, tak by som ujebal tú panvicu po hlave, alebo kladivo po prstoch na nebe, škrabať. Ja. Nie, aby to nehal odmočiť, on to musí škrábať. No. To je vyštrikovaný kokos. Aj vyšívaný. Samý kokos, nemáme. Ten mohol byť. Ale tak keď je taká možnosť, nevyužiť. A zadarmo, ani si to nespravil. Ale zadarmo. Mám bude vyčítať chalani do konca života, no tak nie do konca života, a školákom. Kúpim si bicykel a Dokonca jej života. My som preto nespravil, mám bicykel. Že bolo akože toto. Ja neviem. Mám Keď si kúpim za tie peniaze bicykel. Dáš to Dobre, tak toto bolo mega dobre. Tak, dalo sa, no. A tak zase večer ide, no. Tak my som preto nespravil, mám bicykel, no. Dobre. To je jak keď ješ a máš prázdny tanier, vieš? Ale ješ, no. No ja som nevedel, že nevieš, že to. Aj, tak hej, to je zase. To mení situáciu, no. No, konečne sa pochápem. Mení to, hej. Mení to preto nespravil, mám bicykel. Ne, ďakujem. Ticho, hej, to je bej. To je minimálne Mortal Kombat Sub-Zero. Sub-Zero a Bohembenge. Alebo nič som preto nespravil, mám bicykel. Alebo jedna dva stanicu. One, two, ale station. Tak to jedna dva. Ja už mám chalani lepšiu robotu, ja nebudem robiť strojara, keď budem veľký. Ja budem balóny. Ja odlišné.
Ma dopraví, to bola na skúške. Ale rekord si spravil nový, nie? Nie. Ale že letia tie balóny potom. Že mám dobré zloženie, že mám. Potom keď praskne, tak biologická zbraň dneska, nie? Také jebne, tak to už je polka sveta cítim. Poď kúkať do Číny. Hej, Lukáš bol apoštol? No? Opýtaj. Ale nie, ty Peťak bol? No. Čo? Čo je to apoštol? Ty bol Lukáš apoštol. No? A jaký? Za poštou. No, hulil tam. Čo? Hulil tam za poštou. Však ako jaký, však taký jak aj ostatní. Ale hento, ako tam, čo boli s tým Kristom, tam bola aj ten Lukáš. Ale prdloj. To bol evangelista. Čo boli tých 12 apoštolov. No nie, to nie. To Boli učeníci, nie. Tam boli zase iní. Peťaku. Boli zase iní chují. Vieš, čo bol ten Peter, ten... No však, ale Lukáš tam nebol. Čo chýbal ten... Začal sa. Nebol sorry. On najebal, keď bol. Nemohol. To bol sorry. Mal zaráka. Započtol? Ja som preto, že mám bicykel. Ja viem. Jebe, ale už sa dusím ide tu. Preto som prvý nebral. A jaký bol apoštol? Ten Lukáš. Čo? Kraj, my sme tak na úvodne. Hej, zapáčili si to. Prdol Petrovi. Nie som to nikdy dopajčený. Apoštol. Hej, však aký bol? Bol Tomáš, bol Peter, Ján, Pavol, Šimon, nie? Šimon, ten čo ho zradil, Ale Judáš. však Šimon bol Peter vyhľadá. A Andrej nebol. Jebal sa. Ale však áno. Ale je to pravda. A prečo bol Šimon Peter? Hej, Aďo, Lebo bol dvojtvár. Andrej, vysvetli nám to. Ty to všetko ovládaš, všetko povedz. A anieli majú krídla, či nie? Nie, už Peter na loďach. To som nevidel. A som kokot, ale... Žiadny. Bol to hlasovania ty. No podaj by si to ty vyhral. Bol Lukáš za poštou? Za poštou? Krídla už nemajú anieli, už lietajú na vzducholodiach. A už to cítim. Už je tu? Na to. Kokot. Ty kokočak neboh. Také isté, jak aj na nás. Vlastne, ale by ste sa posrali, keby niekto sa špohal pohrom od vode. A ty nie? Tak, ja neviem, keby skočil cez okno, skočíte na odošku. Keby tak kto si Tak to bude pasu za ujebal. Čo ty by si sa s vínom by si sa aj na okno jebnul? Asi. V prvom rade. Chalán by sa posral. Vždycky už by som bol skrivený, ale ty by si tady snul postaviť. To kedy? Keby to si začal V noci, one. búchať na skôr zvonku. Čak je otvorené okno na Tak keby tam to začal liesť zvonku, to taká silueta. Asi by si ho videl, že leze, čo pôjde po okne Spider-Man?